ready for this? Musel zasahovať popracký brankár, ale v zápätí prichádza koncovka. Podľa toho boli sme to vytušili a napokon sa to aj potvrdilo. Takže presilovka popradu z toho nie je. Tak Bystričania vyrovnávajú. Trochu sa nám zasekol obraz, ale vidíme ruky nad hlavou. A to je jasný signál, že padol gól. Tento rád... Ešte jedna poistné góly Hričina. A Tománkovi, Tománek jeho strela, je to 2-0! Tak Tománci sa úplne teraz rozbehli. Strela z uhla. A predsa len nakoniec 3-0!